o chvíľu začína oficiálne otvorenie dňa Pola Kukurice. A chcel by som dať slovo nášmu prezidentovi, profesorovi Jánovi Dekovi. Dobrý deň prajem, vítajte na pozemkoch spoločnosti Agrodivízia Selice. Celkovo je tu 43 spoločnosti, z toho 22 spoločnosti, ktoré vystavujú stroja a budú predvádzať. Celkový počet strojov, ktorý tu je, pretože sa ešte trošičku spomeniem, je na hranici 150 strojov. Predvádzané stroje do záveru bude asi 46. Aký je primárny cieľ tohto podujatia? Oboznámiť našich pestovateľov kukurice, aká technika existuje, čo je nové, aké nové trendy a nové technológie. A za čo ste tak rád, že sa voči pominulým rokom zlepšilo? Tak jednak došlo k zlepšeniu organizácie a k intenzívnemu, by sa dalo, pôsobeniu na pestovateľov, aby prišli a videli tu, čo všetko momentálne existuje. A ako sa vám momentálne pozdáva tento ročník? Ja myslím, ten predpoklad sa nám splnil. Sme očakávali 500 návštevníkov, ale tých 500 je tu minimálne, keď nie okolo 556. Takže zatiaľ spokojnosť? Čo sa týka návštevnosti, určite. Ja by som chcel vyzvať Jozefa Artima, ústredného riaditeľa Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory, aby vás možno nielen privítal, ale aby vám povedal aj informácie, ktoré sú možno pre vás zaujímavé z hľadiska podpor, z hľadiska programu rozvoja vidieka a aktivít, ktoré Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora smerom k verejnosti vyvíja. Ďakujem za slovo a možno informácie smerujúce hlavne podpore na stroje a zariadenia, to znamená projektové podpory. A čo by vám s určitosťou teraz povedať je časový harmonogram, alebo predpokladaný časový harmonogram, kedy bude jasné plán rozvoja vidieka a s tým spojené projektové podpory na stroje a zariadenia, v tomto prípade pre rastlinnú výrobu a živočíšnu výrobu. Keď všetko dobre dopadne, začiatkom budúceho roka by mal byť plán rozvoja vidieka schválený obidvom inštitúciami, to znamená Slovenskou republikou a Európskou komisiou. Náš záujem samozrejme je presadzovať priority, ktoré sme si dali, a to najmä v projektových podporách, aby sme mali jasné bodovacie kritériá, aby sme sa vedeli dopredu zorientovať, dokedy a ako sa máme pripravovať na výzvy. A z toho dôvodu sme požiadali Ministerstvo pôdohospodárstva, aby zverejnilo plán víziev na ďalšie programové obdobie. Môžem povedať, že budúci týždeň by to malo byť na platobnej agentúre zverejnené.